Čaute, volám sa William Fodor a pracujem ako Volt kuriér a prišiel som zodpovedať na pár otázok ohľadom tejto roboty. Aký máš pracovný čas a ako sa rozhoduješ, kedy ísť doručovať? No, to je jednoduché. Najlepší pracovný čas je samozrejme cez obedy. Vlastne od tej 11. do pol druhej je úplná špička, vtedy vlastne strieľa jedna objednávka za druhou, hej, že tam absolútne sa nezastavíš, niekedy aj dve naraz dostaneš. A potom vlastne to tak trošku opadne, väčšinou sa chodím domov najesť a potom vlastne zase tie večere, čo ja viem, od tej pol piatej do až ono to v podstate ide až do večera, do 11, ale do tej 7, pol 8 to ide tak najviac, hej, že tam vlastne ten čas je taký najlepšie pracovať. Čo sa ti na tejto spolupráci najviac páči, v čom ti vyhovuje? No tak najviac mi asi vyhovuje to, že môžem robiť, kedy sa mi chce. Keď si poviem, že chcem mať týždeň voľno, mám týždeň voľno, nemusím nikomu volať, nemusím volať vedúcemu, že chcem týždeň voľno, nemusím sa s kolegami dohadovať, že idem na dovolenku, podobné veci. To je asi také najlepšie na tom. Tá flexibilita tej práce. Od akého veku sa dá pracovať ako Volt kuriér? Fúha, tak to presne asi ani neviem. Myslím, že od 17 rokov sa dá pracovať, že sa dá nastúpiť pod firmu, ako pod flotilu. Pracujem na živnosť. Koľko si vieš zarobiť za deň, koľko ti to hodí mesačne? No to je také plus minus, ale akože dá sa zarobiť celkom slušne. Dá sa povedať, že okolo tých 8 až 10 eur na hodinu, hej, takže keď si zrátate, ja neviem, 10 hodín práce, 100 euro, ale keď si to zrátam mesačne, tak ja neviem, na tú živnosť od tých 1500, aj keď robíte, že do šialenstva, tak aj 2000. Volt ti určiť, či máš jazdiť na bicykli, kolobežke alebo aute? Nie, ja sa rozhodujem sám. Len musím vždy na podporu akože napísať, hej, že prepnite ma na bicykel, prepnite ma na auto. To mám behom minúty vyriešené a môžem ísť. Koľko objednávok máš približne za jeden deň? No, od tých 20 do 30 podľa toho, koľko hodín sa mi chce pracovať. Nemáš toľkého bicyklovania svalovicu? No mám, samozrejme, že mám, ale na svalovicu si zvykneš a ono to počase prejde. Doručuješ aj počas dažďa? No to záleží, že počas akého dažďa, hej, akože keď prší hodinu, dve, to vydržíš. Zase keď je dážď, je najviac objednávok, čiže sa dá na tom najviac zarobiť, ale akože keď prší, že v kuse, že celý deň, tak napíšem na podporu, nech ma dajú na auto a idem autom. Máš aj pravidelných zákazníkov, s ktorými sa už aj poznáš? No tak, že by som sa s nimi poznal nejak osobne, to nie, ale mám zo pár takých ľudí, za ktorými ma to posiela, tak viackrát za sebou sa mi stalo. A koľko jedla sa zmestí do batohu? No do tohto cyklobatohu akože najviac som dostal, že 3 objednávky naraz. Myslím si, že viac dostať do tohto by ani nešlo. Že tam je to obmedzené, že tá aplikácia ťa cestou viac ani nepustí. A autom, keď jazdíš, tam máš trošku inú výbavu, to sa nejazdí s týmto. Tam sú také platené tašky plus taká veľká taška jedna, jak cestovná výhrevná, ktorá sa do zapalovaču ešte dáva. A autom som dostal už aj 4-5. A to potom je trošku také, že musíš byť rýchlejší, aby si to všetko postihal spraviť. Raz som dostal takú objednávku, že som dostal že 10 píc, tak to som normálne, že na dvakrát musel z tej reštaurácie ísť, lebo som to naraz ani nevedel odniesť. Ešte tuším aj nejaké Coca-Coli tam boli a takéto. Ale našťastie to bolo fakt, že o ulicu vedľa, čiže som bol behom 5 minút otočený aj tam aj naspäť. Zjedol si niekedy nejakú objednávku? To nie, a to by som si nedovolil ani niečo také spraviť. Pamätáš si názvy ulic aj na spamäť? No pamätám, no docela dosť. Akože tú zónu Centrál, kde chodím na bicykli, tak to už poznám úplne krížom krážom. A autom, keď idem, tak ako kde, no Petržalku úplne nie, ale čo ja viem, Ružinov, Trnavku a Staré mesto už poznám dobre. Dal si niekedy objednávku niekomu inému? Nie, toto sa mi nestalo. Tam my máme vlastne, vo Volte máš aj podľa mena, aj podľa čísla, čiže ja keď dojdem do reštaurácie, tak si vypýtam, ja neviem, že Ivana S, dajme tomu, a mám tam hashtag 713, a to keď si vypýtam, tak oni vlastne podľa toho čísla, väčšina reštaurácií ide, mi to dajú, takže keby to bola že iná objednávka, tak viac menej. Ja keď si to vypýtam podľa čísla a oni mi dajú niečo iné, tak už je to také, že už to viac menej asi ani není moja chyba. Ale nestalo sa mi, že by som dal niekomu inému. Tak ja vám ďakujem za vaše otázky. Idem doručovať a možno sa vidíme neskôr.